Hej, Maroš. Joj. A kdo je hen tam? Počkej, ne, nejaká ona Fabia. Felicia. Koľko to je super. Nebude to ten cyberkovým svivikom? Čo? Keď sa to vyklopí, tak sa to hneď vyhne? Ne. Ukáž skús. Máš píšu, len to je. Nemáš čo? Vieš, že jebeš. Dám odpoveď. Ten čo tam má za motor? Počkej, to nekúpil od toho oného Xadera? Je to? Ty asi nevíš čo. Neviem teda. Toto som vôbec nevedel, že to tu je. Vôbec nevolaj. Jeb, ty kokot, Došlo. užil. A už ide Maroško. Aj, má. Ty kokot, rušíš oné. Biopole. Dále. Balino. Aha. Big Beaches. Dike. Nie Maroš, to je s Marošom. Sú rámedom. Si sa len nahrávaš? Aha. Škár? Škár? Je Marko, on je tam v aute? Mhm. Ten bude dobré video, to potom... Trochu dubne rovno. Ja už sa teším na leto, keď Maroš bude páliť gumy úplne. Však víš, koľko ich má v garáži? Koľko dýsuje? Také 4 roky. Ale ešte by nevedel, že tak po ceste, že on je rovno, vieš. Jakže naši potom si dáva aj kruháče, všetko úplne no. Na Slovensku je podľa mňa najlepší. Hej? Mhm. Neviem. Také osmičky si dáva, že?